samozrejme netreba veľké slová. Štvrtok. Tak jasné, robiť všetko preto, aby sme do toho pohára UEFA točili to správnou nohou, čiže víťazstvom a najlepšie nedostať gól a vyhrať akýmkoľvek výsledkom. Takže my sme to mali do odvetu troška ľahšie. No. Myslím, že to nebude jednoduché, ale musíme to všetko urobiť. Prekvapilo ťa niečo tu dnes? No, samozrejme, že to prekvapilo, nečakali sme to a sme veľmi príjemne prekvapení. Neviem, ja som prekvapený a aj to ma pozbudzuje, že ešte viac robím a ešte prúžam lepšie výkony a dávam góly. Čo cítite, keď tu teraz tí fanúšikovia vlastne takto vás privítali? A pa dobro, to je tak normalno, veliki klubovi robote tak. I že mislim, čo je Spartak Trnava dnes pokazal, je veľký klub. Fanúšikovia nechcú veľké reči, chcú na ihrisku, aby hráči ukázali. Čo bude vo štvrtok? Ja ne mogu hovoriť veľké reči, pretože ne znam slovensko, neviem slovensko, ne govorim tak dobro, ali mogu reći što bude vela rabota, bude mnogo treninga, teški, to je to, musi dati rezultat. Možete srpski hovoriť teraz. Povedzte to srpski. Da. Samo jak rad, to mogu da obećam, da će biti jak, dobar rad. Sad mnogo toga zavisi od sreće, ali sreća prati hrabra, nadam se da su moji igrači hrabri. What's your impression from this evening? Yes, this kind of start of season is popular in a lot of clubs in Europe, and I think that this day it's proved that Spartak Trnava it's a big club in Slovakia. Hoy tenemos una fiesta para empezar la temporada. Botega. Que pienso que es en los grandes equipos en Europa es normal hacer eso, y Spartak es una de grandes ciudades en Eslovaquia.